prosím vás, mě ještě nic stačilo. Povedzte, že ještě je čo degustovat. Pán kolega, nebojte se. Já myslím na všetko. No, toto snad nemyslíte vážně. Co tam máte? Lied? Čokolád? Siuka? Vy snad chystáte puding si molé? Oui. No a to jste se na kterém odbore naučili, prosím vás? A tak toto zrovna nie, ale například kopu jiných důležitých věcí. Tak ano, toto vám musím uznat. My jsme se například učili různým technikám padania a potom zase vstávania, technikám reči, technikám dýchania. A hlavně zamýšľať sa. Nad sebou. Viete, človek sa nad sebou ani tak nezamýšľa, kým od neho niekto neočakáva, že bude naozaj profesionálny. Zodpovedne sa pripravovať, vedieť si rozbehnúť čas, nenechať sa ovplyvniť emóciami a za každých okolností podať 100% výkon. A nad druhými. Pretože všetko, čo robíme, ovplyvňuje aj druhý. Tak to ste pekne povedali. Prosíte, prosím vás, podať pýtanie. Ja som ešte chcel niečo povedať, kolegyňa. Totižto na tejto škole sa človek okrem remesla naučí úcte a priamej otvorenej komunikácii, stretne sa s úžasným porozumením. A práve to je na toto skvelé, nemyslíte? Prosím vás, už to bude, ja som strašne hladný. Ale základné životné potreby sa nezapnú. No, tak. Nebojte sa. Už to bude. No to doufám. A? Keďže som umelec, tak to, čo spravím, ponúknem ľuďom. Isté, že... Francúzska špecialita. Kolegyne, naberajte, vidím, že je veľký záujem. To je mi jasné, čo by ja som robila. Môžeme s tým nesúhlasiť, ale to je tak všetko, čo s tým môžeme robiť. Na klasickú hudbu by sme nikdy nemali zabúdať a vždy by sme sa mali snažiť udržiavať ju živú. O to sa snaží neustále náš hudobný odbor, preto sa jej toľko venujú. A hneď prvé číslo, Wolfgang Amadeus Mozart, Fialka. To asi žartujete. Nežartujem, spievať bude Katarína Kupčová. Prosím, podávajte druhý chod. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok.